Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Vážení kolegovia, pekné popoludnie, dovolte mi, aby som vás privítala na zatomto mestského zastupiteľstva, ktoré bolo riadne zvolané v zmysle zákona o obecnom zriadení. Ja vás chcem poprosiť na začiatok, aby sme boli efektívni, pretože každú chvíľu nám vypína elektrika, aby sme tieto body, ktoré máme pred sebou, 23 bodov v nejakom časovom horizonte rýchlo stihli a aby sme dokončili to zastupiteľstvo tak, aby všetko bolo poschvaľované, ako sme si dali do programu. Program a materiály ste v predstihu obdržali, preto by som dala hlasovať po programe, ktorý máte predložený. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Doplňujúce nejaké body do programu, ke návrhy ostatných poslancov, keď nie, tak ideme na voľbu návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem inžiniera Štefana Bálku ako predsedu, pani Máriu Hricovú ako členku a magistra Rudolfa Valu ako člena. Dávam hlasovať. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme mandátovú komisiu. Do mandátovej komisie navrhujem ako predsedu magistra Vladimíra Černáka, pána Jana Udičku ako člena a inžinieru Katarínu Šmondrchovú ako členku. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Za overovateľa zápisnice poveruje Máriu Budinskú poslankyňu a za zapisovateľa inžiniera Slavomíra Hlinku. Pozerám, že sme uznášania schopní. Ospravedlňujem sa pán magister Radim Vojtko zo zdravotných dôvodov, z pracovných dôvodov, inžinier Danko a inžinierka Kuzminová z rodinných dôvodov. Takže sme uznášania schopní a môžeme pokračovať. Pod bodom 2 máme smernicu číslo 46 zásady hospodárenia s majetkom mesta Žarnovica. Tieto zásady predkladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku. Dnes sa pani vedúca má slovo. Dňa 1.11.2023 nadobudol účinnosť zákon 137/2023 zákona zbierky zákonov, ktorým sa mení a dopĺňa zákon Slovenskej národnej rady o majetku obcí znení neskorších predpisov. Novela zákona o majetku obcí reagovala najmä na potreby aplikačnej praxe v oblasti hospodárenia s majetkom obcí a prevodov vlastníctva ich majetku. Je zameraná na úpravu pravidiel nakladania s majetkom obcí s cieľom zvýšiť jeho transparentné, efektívne a hospodárne nakladanie. Na základe pripomienky pána Bakuša vyslovené na pracovnom stretnutí poslancov konanom na 27.11. bol ešte upravený cenník číslo 1, kde sa minimálne hodinové sadzby za nájom nebytových priestorov v zimnom období navrhli upraviť, zvýšiť oproti aktuálne platným sadzbám o 15%. A dodatočne na návrh hlavnej kontrolórky mesta sa návrhu ešte doplnila kompetencia mestského zastupiteľstva vo veci poskytovania dotácií, a to konkrétne v článku 14. Odsek 3. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozhodnutie o poskytnutí dotácie v súlade s ustanovením paragrafu 7 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov v súlade so všeobecne záväzným nariadením mesta prijatým na tento účel. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia súhlasila s tým, že nie je potrebné predmetné žiadosti prekladať komisii na posúdenie, ale priamo na rokovanie mestského zastupiteľstva. Zároveň navrhla, aby sa do zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta doplnila veta každá dôvodová správa v uznesení k zasadnutiu mestského zastupiteľstva
bude obsahovať vyjadrenie oddelenia správy majetku mesta k žiadostiam o zriadenie vecného bremena alebo umiestnenie inžinierských sietí na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Návrh komisie nie je zapracovaný v návrhu smernice 46 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Prípravu a obsah materiálu predkladaného na zasadnutie mestského zastupiteľstva upravuje rokovací poriadok. Komisia financií a správy majetku prerokovala návrh 6. vydania zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica. Komisia vzala na vedomie návrh 6. vydania a odporúčala ho po zapracovaní pripomienok hlavnej kontrolórky mesta predložiť na schválenie mestskému zastupiteľstvu. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Vlastne bolo pracovné rokovanie, každý poslanec si to mohol pozrieť, takže pripomienkovať. Tak ak to nikto nič nemá, tak ukončujem rozprávu a dávam hlasovať, kde dávam návrh na uznesenie, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje 6. vydanie smernice 46 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica v zmysle predloženého návrhu, ktorý je prílohou tohto uznesenia. Hlasujeme. Deviatí sú za, jeden sa zdržal. Ideme k bodu programu 3. A sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prvá žiadosť pod bodom 3.1 je žiadosť Ivana Kabínu Bzenica o zriadenie vecného bremena na pozemku v vlastníctve mesta, nadzemná káblová elektrická prípojka NN v katastrálnom území Levické Podzámčie. Materiál predkladá magistrána Kopernická vedúca správy majetku mesta. Pán Ivan Kabina požiadal mesto Žarnovica o uzavretie zmluvy o vecnom bremene pre stavbu elektrická prípojka, ktorá bola vybudovaná v rámci stavby reštaurácia a penzión Revište. Ide o nadzemnú káblovú elektrickú prípojku, ktorá bola zriadená bez predchádzajúceho súhlasu mesta. Prípojkou je dotknutý pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na základe výzvy zo strany mesta pán Kabina svoju žiadosť doplnil o geometrický plán skutočného zamerania elektrickej prípojky vrátane príslušného ochranného pásma. Doplnená žiadosť pána Kabinu bola prerokovaná na zasadnutí Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia, ktorá ako poradný orgán vzala na vedomie predložený geometrický plán. Komisia financií a správy majetku odporúčala vyhovieť žiadosti jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku bola navrhnutá na pracovnom stretnutí poslancov a je to vo výške 30 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mesta zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením príslušných zákonov zriadi časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Pod bodom 3.2 máme Andrej Gubán, Horné Hamre a manželka magistra Monika Gubánová, ulica Fráňa Kráľa Žarnovica, predloženie geometrického plánu skutočného zamerania prípojok na inžinierské siete za účelom uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku v vlastníctve mesta katastrálneho územia Žarnovická Huta. Materiál predkladá magistrána Kopernická. Pardon. Ospravedlňujem sa. Pán Gubán a pani Gubánová, na základe zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, predložili na Mestský úrad geometrický plán skutočného zamerania prípojok na inžinierske siete za účelom uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Jednorazová odplata za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta je v návrhu uznesenia stanovená vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie predložený geometrický plán a zároveň odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť o uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena.
Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením príslušných predpisov o obecnom zriadení zjady časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu zriadenie vecného bremena ako vecného práva pozerajúceho IREM a predložené materiály, teda veci, ktoré sú materiáloch, vecné bremena, vecná nehnuteľnosť. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Pod bodom 3.3 máme Žarnovica vodovod rekonštrukcia, predloženie návrhu zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a zmluvy o výpožičke s Slovenskou vodárenskou spoločnosťou AS. A teda predkladá magistra Anna Kopernická. Slovenská vodárenská spoločnosť pripravuje realizáciu vodnej stavby Žarnovica vodovod rekonštrukcia, ktorá má byť realizovaná v intraviláne mesta Žarnovica. V rámci stavby bude realizovaná rekonštrukcia zásobného potrubia z dôvodu výskytu veľkého počtu poruch na existujúcom potrubí. Vzhľadom na verejnoprospešný charakter stavby vecné bremeno na dotknutých parcelách vo vlastníctve mesta bude zriadené bezodplatne. Žiadosť Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti bola prerokovaná na zasadnutí Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia, ktorá ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie návrh zmluvy o zriadení vecného bremena a zmluvy o výpožičke za účelom realizácie vodnej stavby Žarnovica vodovod rekonštrukcia. Komisia financií a správy majetku odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a zmluvy o výpožičke v prospech Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti v zmysle predloženého návrhu a pripomienky oddelenia správy majetku. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ja len doplním, že sa jedná o rekonštrukciu toho vodovodu, čo nás trápil dlhé roky na ulici Slobody pod Cintorínom a tá vetva smerom hore pánovi Hajnovičovi. Ak nie sú otázky, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za účelom obnovy verejného vodovodu pod názvom stavby Žarnovica vodovod rekonštrukcia, ktorú pripravuje Slovenská vodárenská spoločnosť intraviláne mesta Žarnovica na pozemkoch vo vlastníctve mesta Žarnovica uzavrie prospech STVS AS zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a zmluvu o výpožičke v zmysle príslušných predpisov. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Ďalší bod máme po 3.4. Žiadosť inžiniera Františka Hubána, Žarnovická huta 103, odhradenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, elektrická prípojka MN ku garáži, katastrálnom území Žarnovica na Mierovej ulici a na ulici Praňa Kráľa. Materiál predkladá magistrána Kopernická. Takže pán inžinier František Gubán požiadal o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta káblovej elektrickej prípojky pre stavbu dvojgaráže. Predpokladaná dĺžka prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica je približne 50 metrov. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia, ktorá ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie žiadosť o zriadenie vecného bremena a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť o zriadenie vecného bremena uzavretím zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia a odporúčala vyhovieť žiadosti. Jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta komisia odporúčala stanoviť v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena, to je tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie.
kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o obecnom zriadení zjadí časovo neobmedzené vecné bremeno podľa občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemkov vlastníctva mesta Žarnovica uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho inrem. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem. Ďalšiu žiadosť máme pod 3.5. Žiadosť inžinierky Aleny Kazimírovej, ulica Fraňa Kráľa Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Káblová prípojka EN, katastrálna území Žarnovica na Mierovej ulici a na ulici Fraňa Kráľa Matilda Petkáda, magistrána Kopernická. Inžinierka Alena Kazimírová požiadala o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Káblovej elektrickej prípojky NN. Dĺžka prípojky je na dvoch pozemkoch, na jednom pozemku približne 50 metrov a na druhom pozemku približne 10 metrov. Žiadosť inžinierky Aleny Kazimírovej bola prerokovaná na zasadnutí Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia, ktorá uvedenú žiadosť vzala na vedomie a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť o zriadenie vecného bremena uzavretím zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia a odporúčila vyhovieť žiadosti. Jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta komisia odporúčala stanoviť v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o obecnom zriadení, kde je časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemkov vo vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho inrem. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem. Ďalšia žiadosť pod bodom 3.6 je žiadosť potrebného družstva ako jednota Žarnovica, Bystrická ulica Žarnovica o prenájom časti pozemku na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici. Matia prekladá magistrána Kopernická. Spotrebné družstvo Kub jednota Žarnovica požiadalo mesto Žarnovica o prenájom časti pozemku o výmere 44 m štvorcových. Ide o časť parcely, ktorá sa nachádza na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici a priamo susedí s pozemkom, na ktorom je postavená budova predajne Kub jednota Žarnovica. Pozemok žiadajú prenajať z dôvodu vytvorenia nového vstupu do predajne supermarket číslo 213 a odkladacej plochy pozdĺž budovy predajne. V súčasnosti Kub jednota Žarnovica užíva časť predmetnej parcely o výmere 10 m štvorcových. Daná žiadosť bola prerokovaná na Komisii výstavby investícií dopravy a životného prostredia, ktorá súhlasila s prenajmom časti pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť Kub jednota Žarnovica. Komisia financií a správy majetku sa jednomyselne stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia. Prenechanie pozemku do nájmu komisia odporúčala vykonať v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem rozpravu k tomuto bodu. A nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Deme sa zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti spotrebného družstva Kub jednota Žarnovica, prenechá na dočasné užívanie formou nájmu prospech žiadateľa nehnuteľný majetok mesta, tak ako máte uvedené v texte. Účel nájmu je vytvorenie nového vstupu do predajne supermarket číslo 213, ktorá sa nachádza na susednom pozemku, katastrálnom území Žarnovica a zriadenie odkladacej plochy pre nakúpené vozíky pozdĺž budovy predajne. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Pod bodom 3.7 máme materiál pán Julius Beďko, Tehelná ulica Žarnovica, predaj nehnuteľného majetku mesta Žarnovica, pozemku na Tehelnej ulici Žarnovici, materiál predkladá magistrána Kopernická.
Dňa 8.11.2023 bol na Mestský úrad doručený list pána Juliusa Beťku vo veci predaja nehnuteľného majetku mesta na Tehalnej ulici v Žarnovici a znalecký posudok vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemkov pre účel prevodu pozemkov, ktorý vypracoval inžinier Igor Mičko na základe ústnej objednávky pána Juliusa Beťku. Zo strany mesta, stanovisko oddelenia správy majetku je také, že zo strany mesta alebo zamestnancov mestského úradu nebola znalkyňa inžinierka Dana Tatarkovičová akokoľvek ovplyvňovaná a cenu za meter štvorcový jej nikto z mesta neurčil, čo nám znalkyňa potvrdila aj v písomnom vyjadrení e-mailom zo dňa 19.7.2023. Pozemok, predmetné parcely sú zaujímavé aj vzhľadom na to, že stavebné možnosti v rámci mesta Žarnovica sú obmedzené. Mesto má starý územný plán, v danej lokalite sa pripravuje výstavba kanalizácie. Na porovnanie, nedaleko sa nachádza pozemok, parcela číslo 3420/19, ktorý je evidovaný v katastri nehnuteľnosti ako zastávaná plocha a nadvorie. Pozemok je umiestnený už za hranicou zastávaného územia mesta v Extraviláne a jeho všeobecná hodnota je stanovená znaleckým posudkom číslo 130/2022, zo dňa 4.8.2022, ktorý vypracovala inžinierka Dana Tatarkovičová v jednotkovej cene 39,77 eur za meter štvorcový. Ide o pozemok, o ktorý mala záujem pani Ingrid Nitraj. Obchodno-verejná súťaž na predaj pozemku bola neúspešná. Stanovisko pána Juliusa Beťku vrátane znaleckého posudku číslo 37/2023, ktorý vyhotovil inžinier Igor Mičko, boli prerokované na zasadnutí Komisie výstavby investícií dopravy a životného prostredia, ktoré sa konalo dňa 20.11. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva odporúčila odpredať pozemky žiadateľovi. Členovia komisie upozornili na skutočnosť, že v predmetnej veci už bolo prijaté uznesenie číslo 74/2023 mestského zastupiteľstva dňa 13.6.2023. Komisia zároveň odporúčila vysvetliť pojmy ako pozemky zastavané a pozemky určené na zastavanie v prípade budúcich predajov pozemkov vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financií a správy majetku odporúčila predaj pozemkov vykonať v zmysle uznesenia číslo 74/2023 mestského zastupiteľstva zo dňa 13.6., to je za kúpnu cenu vo výške všeobecnej hodnoty pozemku, ktorú znaleckým posudkom vypracovala inžinierka Dana Tatarkovičová, to je vo výške 31,81 eur za meter štvorcový, čo za predmet predaja spolu činí 14 600,79 eur po zaokrúhlení 14 600. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Pána doktora, tomuto materiálu, inžinier Kmeď. Chcel by som sa prihlásiť do rozpravy k tomuto materiálu a chcel by som poprosiť predsedajúceho tohto zastupiteľstva, aby ma neprerušoval, lebo chcem poskytnúť všeobecné informácie, zhrnúť nejaký časosled k tomuto bodu, vystúpenie k materiálu, ktorý máme predložený a vystúpenie k znaleckým posudkom a záver. Všeobecným informáciám len toľko poviem, že v danej lokalite som sa narodil, žil som tam 25 rokov a poznám túto lokalitu do detailov aj osoby, aj predmetnú nehnuteľnosť, aj osoby, ktoré to kupujú. V časosledu sa vyjadrím asi tak, že sme v apríli schválili zámer, v máji sme dali vypracovať znalecký posudok a oznámili sme cenu znaleckého posudku pánovi Beťkovi, čo som považoval za taký krok zbytočný a krok dopredu, pretože pán Beťko automaticky i hneď poslal rozpor k tejto cene, aj keď my sme ešte na zastupiteľstve túto cenu nevedeli a neschválili. Cez to všetko sme v júni, ako ste obdržali tento list od pána Beťka, na zastupiteľstve schválili predajnú cenu podľa tohto znaleckého posudku, hlasoval som aj ja za túto cenu. V júni vás navštívil pán Beťko na mestskom úrade. Bola tam nejaká rozpráva so zamestnancami mestského úradu, nebol som prítomný, nebudem hodnotiť. 18.4. to bolo, 18.7. to bolo a deň na to, 19.7. písala pani prednostka list pani Tatarkovičovej, kde chcela vyjadrenie. Odpoveď prišla do 24 minút, takto sa pracuje v modernej spoločnosti, super, chváli. Dostaneme sa do mesiaca september, kde sme mali pracovné stretnutie mestského zastupiteľstva a dostali sme informáciu, že pán Beťko znova poslal list na mestský úrad 31.8.
Ja som návrhol na tom pracovnom stretnutí, dajme spraviť nový znalecký posudok, aby sme mohli porovnávať. Nebolo povedané nič, mali sme mestské zastupiteľstvo, tomuto bodu sme nerokovali a v mesiaci v septembri som si spravil aj osobnú obliadku predmetnej nehnuteľnosti. Písal som na základe tejto mojej osobnej obliadky predsedovi štátnej komisie, či sa nevyjadrí k fotodokumentácii a k danej problematike. Povedal, že nevidí potrebu sa vyjadriť. Písal som na správu mesta pani prednostka, aby mi dala zoznam prác, kedy sa udržiaval predmetný stavebný, predmetný pozemok, ktorý je v predaji. Pánovi Beťkovi nevedela mi dať súpis prác, ale odhadovala, že v posledné 2 roky sa tam niečo spravilo. Dobre, postupujeme si teda ďalej v tomto časoslede. Myslím, že tie e-maily ste dostali. V októbri ma pán Beťko kontaktoval osobne. Navštívil ma v zamestnaní a povedal mi, že dostal z mesta list, ktorom ho mesto vyzýva, aby dal spraviť nový znalecký posudok. Pookrialo ma, reku, dobre, pracujeme pre obyvateľa mesta, rokujeme s ním o tomto probléme. A dostal som teraz materiál v decembri k tomuto bodu programu, kde som dostal aj ten nový znalecký posudok od pána Igora Mička. Toľko času sledujem. K materiálu, ktorý nám bol predložený, spýtam sa Hanke Kopernickej, pani Kopernická, robila tento materiál pani Bittnerová samostatne ako odborný referent v plnom rozsahu a v plnom znení, ako bol predložený poslancom? Ďakujem za odpoveď. K materiálu len toľko. Nikto z poslancov, a predpokladám, že ani nikto členov stavebnej komisie, ani finančnej komisie, nespochybnil znalca pani Tatarkovičovu, čo spravila znalecký posudok. Nikto. Preto som ostal prekvapený, keď som si prečítal v danom materiáli určitú stať, ktorej píšete, čo musí znalec vedieť, čo musí porovnávať, čo musí vykonať a tak ďalej, a tak ďalej. Ja si myslím, že znalec to určite dobre vie a považujem túto stať za vaše sugestívne návrhy, myšlienky, ktoré troška zneprehľadňujú tento materiál. Uvádzate tu aj nejaký iný znalecký posudok pani Ingrid, alebo ten istý znalecký, iný znalecký posudok od tej istej znalkyne pre Ingrid Nitraj, ktorý bol vypracovaný rok predtým približne. Neviem, čo má ten znalecký posudok spoločné s týmto materiálom, ale zase to môžem hodnotiť ako nadpráca. Hanka, poprosím vás, berte moju kritiku pozitívne. Ste mladý človek a dokážete. Som trochu zmetený z pripravovaného uznesenia, kde sa konštatuje, že zmena kúpnej ceny nie je so záujmami mesta. Dobre, však keď konštatovať môžeme, čo chceme, hej, nakoniec môžeme si na budúce pripraviť aj také konštatovanie, že znalecký posudok je vypracovaný v rámci rozsahu pravidel slovenského jazyka. Hej. Ale v dôvodovej správe ďalej uvádzate, že jediným zámerom tohto uznesenia je majetkoprávne vysporiadanie pozemku a vzťahov. Toto však bez vzájomného rešpektovania obidvoch strán nikdy nepôjde. V materiálu všetko k vystúpeniu znaleckým posudkom. Počas časosledu som vám zámerne nepovedal, že som navštívil mestský úrad, požiadal som pani prednostku a pani Pichneru, aby mi predložili inkriminované znalecké posudky. Prvý bol ten, ktorý sa týkal danej lokality, druhý bol ten, ktorý sa týkal obdobného problému, ale nie takého, ale spomínal ho pán Beťko v jednom z tých listov, a to bol znalecký posudok k grevískému poznámču, kde sa odpredáva kus prebytočného majetku alebo iného majetku pánovi Gregušovi. A na základe tohto pracovného stretnutia som sa dostal aj k tomu znaleckému posudku, ktorý bol vypracovaný pre Ingrid Nitra. To mi predložilo mesto individuálne samostatne. Máme rovnakého znalca, vychádzame z rovnakej všeobecnej hodnoty majetku a dostávame výsledok, ktorý je ďaleko rozdielný. V revískom podzámčí nám vyjde pozemok za 5,70 približne, pánovi Beťkovi dáme za 31,80, ak sa dobre nemýlim, a pre pani Nitraj sme spravili 38.
Prečo sú to také rozdielne posudky? Pani Tatarkovičová pracovala v rámci zákona, znalecké posudky spravila v rámci zákona a použila tzv. koeficienty polohovej diferenciácie, kde sa prikláňala raz k minimálnym hodnotám u tých koeficientov, v inom posudku k maximálnym hodnotám v danom posudku. Nevedel som to nikdy pochopiť, aj keď vzdialenosť tých pozemkov je v tom prípade Nitra a Betko asi 106 metrov, 106 metrov rozdielna cena pozemku. A o Orevískom podzámčí, tam sme sa dostali na úplne nízku cenu, kde sme použili aj koeficient polohovej diferenciácie, ktorým sa hovorí, jak sa tomu hovorí? Redukuj koeficient redukujúcich faktorov. Cez to všetko sme sa dostali teraz k ďalšiemu znaleckému posudku, ktorý vypracoval pán Mičko, ak som si dobre zapamätal, Igor Mičko, pardon. A pán Igor Mičko znova použil tie isté koeficienty polohovej diferenciácie, ale priklonil sa k nižšej hodnote, nie k maximálnej. Nie u každého koeficientu, hej. Ale použil koeficient redukujúcich faktorov. Pani Tatarkovičová ho nepoužila vo svojom znaleckom posudku a napísala, že sa nenachádza. Pán Mičko uvádza, že sa nachádza. Že v blízkosti predmetných pozemkov sa nachádzajú priemyselné zariadenia. Prečo ho použil pán Mičko? Pozrel som si výpis katastrálnej mapy a má pravdu. 62 metrov vzdušnou čiarou sa nachádza závod Neumann na Lumine. Poslane zámko, Vládko, môže povedať, že to tam nachádza sa a pracuje sa. Ďalších 196 metrov sa nachádza ďalšia budova, kde je prevádzka spoločnosti Lichmann, alebo je to Neumann Aluminium, ale prevádzka Lichmann. Ďalších 400 metrov sa nachádza vzdušnou čiarou ďalších priemyselných zariadení. Pri použití tohto koeficientu redukujúcich vzťahov sa dostali na nejakú si hodnotu 13,84 za metr štvorcový. Nadobudol som presvedčenie, keď som sa do tohto znaleckého posudku pozrel ešte raz. Vytlačil som si, ako sa používajú tieto koeficienty čas zákona. Že znalecký posudok pána Igora Mička je vypracovaný detailnejšie k danej problematike, spravodlivejšie a vystihuje túto osobnú problematiku usporiadania vlastníckých vzťahov daných pozemkov nehnuteľnosti, ktorú vlastní pán Peťko. Záver. Čo sa stane, keď schválime tento materiál, ktorý je dnes pripravený? Nič. Pán Peťko nepodpíšte kúpnu predajnú zmluvu a my nebudeme mať v kase ani cen a budeme riešiť, rozmýšľať a hľadať, čo s daným pozemkom v budúcnosti. Čo sa môže stať pravdepodobne, možno v budúcnosti, môže sa stať, že nás požiada, aby sme sa o predmetný pozemok ako vlastný pozemok starali a čistili daný pozemok. Čo sa môže stať v budúcnosti? V budúcnosti sa môže stať, že sa budeme snažiť nejakou formou tento pozemok predať, ale neviem, akou formou, keď na pozemku stojí súkromná, alebo stojí nehnuteľnosť, ktorá je súkromný vlastník. Čo sa môže stať v budúcnosti? Budeme túto budovu my odkupovať od pána Byťka? My to sa môže stať. Preto som si dovolil na záver svojho vystúpenia predložiť predsedajúcemu svoj poslanecký návrh alebo svoje zmenečné konanie k tomuto poslaneckému návrhu písomne a bol by som rád, keby sa o mojom návrhu hlasovalo. Tak, ako sa hlasovalo aj niekým v minulosti o návrhu poslancov, bol by som zaradený, keď bol zaradený do bodu hlasovania každému poslancovi. Ja som posunula návrhovej komisii, hej. Tam aj návrhovej komisii, do záznamu som zaradený podpísal. Môžete si čítať a vysvetliť vám. Toto uznesenie je napísané v takom rozsahu, akom bolo pôvodne pripravené naše uznesenie.
kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že pán Julius Beťko predložil ďalšiu list, ktorou sa vyjadril k tomuto pozemku, že predložil na mestský úrad znalecký posudok číslo 37 od pána znalca Igora Mička a my toto berieme na vedomie. Predpokladám, že tu nenastáva žiadny problém. Tak ako sme pripravili v týchto materiáloch, že budeme mať ďalšie uznesenie, ktorom schválime zmenu pôvodného uznesenia 74/2023, a to v rozsahu, že meníme spôsob prevodu podľa novelizácie zákona, som doplnil, že použijeme kúpnu cenu podľa znaleckého posudku pána Mička. Ostatné ustanovenia pôvodného uznesenia, ako sú nadobúdateľ a poplatky, zostávajú v pôvodnom znení. Dôvodová správa. Je to jediný môj návrh je dohodnúť sa s obidvomi, aby sa obidve strany dohodli a tento pozemok si vysporiadali a mali sme už konečne s týmto pokoj. Všetko z mojej strany. Ďakujem za slovo. Ja len z môjho pohľadu, pokedy ešte dám ďalej slovo kolegom, ako pokračujeme teda v rozprave, doma ešte záujem, že niektoré také myšlienky ma napadli, ako si pán kolega hovoril, že prečo práve inžinier Ingrid Nitraj, lebo ako si potom spomenul, je to vlastne druhá ulica, tiež tam bola cena 37 z toho dôvodu, že je to na stavebný pozemok, aj preto bol aj rozdiel medzi pánom Beťkom, aj to Nitraj, malý, teda nízky z toho dôvodu, že sa to jedna lokalita. Nemôžeme porovnávať podzámči, čo si pamätám pána Grihuša, pretože tu na jednom pozemku je nehnuteľnosť, na druhom chcela stavať nejakú chatu a na podzámči si len seloval pozemky, kde vlastne nie je to na predaj alebo na nejaký biznis alebo na nejakú ďalšiu výstavbu. Bolo to vlastne k nehnuteľnosti, ktorá už je postavená. Ja nespochybňujem ani okrúhlu pečiatku pána Mičku, ani pani Tatarkovičovej. To, prečo sa rozhodla pani Tatarkovičová, tie koeficienty, to by nám možno, keby sme to mali obidvo posadení, že by oni obhájili, prečo sa tak rozhodli. Ja som ešte chcela doplniť, že ak teda neodsúhlasíme tak alebo tak kúpnu cenu, tak jednoducho, áno, číslo sa priebehu dvoch rokov, tak tým pádom budeme musieť pána Beťku vyzvať k podpísaniu nájomnej zmluvy, keďže vlastne jeho nehnuteľnosť sa nachádza na našom pozemku. A tým spôsobom tiež budeme musieť prísť dohode k obidvom stranám. Z mojej strany len toľko. Ďalej otváram rozpravu. Môžeme ja. Neviem, či budem hovoriť za komisiu výstavby, ale v podstate taký za tie roky, čo v podstate zasadáme v nejakom takomto zložení, riešime takéto nejaké žiadosti a v podstate nikdy ani len náznakom sme sa nesnažili spochybniť alebo nejak porovnávať. Porovnávali, ale ja osobne si myslím, že tie znalecké posudky sú v podstate, každý je jedinečný, individuálny, posudzovaný a nemôžeme porovnávať znalecký posudok s cenami v Revírskom pozamčí a v Žarnovici. Neviem, Peťo, prečo si vypichol ten Neumann a tú priemyselnú zónu, či nejak cieľene alebo nie, ale pre mňa v podstate to znamená, že keď mesto ako vlastník pozemku má nejaký záujem alebo má nejaký záujemca o kúpu, tak mesto je tým vlastníkom, dá si vypracovať znalecký posudok a keby sme pristupovali, dobre, však nie, každému sa to páči tá cena, hej, tak budeme ešte žiadať od toho žiadateľa, že dobre, tak vypracujte si vy znalecký posudok a budeme sa o tom nejak debatovať. Zdá sa mi to také, keby každý k tomu tak pristupoval, tak potom asi nedojde, dobre, dojde k dohode, ale ja sa k tomu stávam ako správne hospodárenie z majetku mesta a vidím to tak, že my sme vlastníci, stanovíme cenu a buď ten záujem má záujem a podpíše zmluvu alebo nie. Tak to je ja len toľko k tomu. Ďakujem pekne.
No, aby sa nám nestalo, že nám začnú chodiť znalecké posudky, tak to bolo logické. To, keď si spätne si uvedomíme, že to sa dalo čakať, že príde nižšou cenou. Áno, samozrejme, tiež sa pozreli sme sa, že aké koeficienty nejako boli. Je na vašom na zastupiteľstve. Otváram ďalej rozpravu, pokračujeme. Inžinier Kmeď. Ja len doplním na otázku. Ja som nechcel vyťahovať znalecký posudok pre pani Ingrid Nitraj, ale bolo to v materiále. Bolo to tam z toho dôvodu toho materiálu, že to je tá istá lokalita, tá istá pani robila posudok a tie ceny sú zhruba porovnateľné. Preto, a to poznám, či bolo trošku odveci. Ku znaleckému posudku v Revišskom Podzámčí som podal len toľko, že je to obdobná situácia, kde sme dostali cenu za meter štvorcový na tak nízku úroveň, kde sme použili všetky koeficienty v minimálnej hodnote od toho istého znalca, ktorý ich použil na inej lokalite v maximálne. A použil koeficient redukujúcich sa vzťahov. Hej? A on nepoužil tu u pána Beďka koeficient redukujúcich vzťahov. Hej? A teraz keď si pozrieš zákon, pozrieš si, ako sa tvoria tieto koeficienty, tak sa dopočítaš, že áno. Podľa zákona v koeficiente redukujúcich vzťahov sa nachádza napríklad takéto vyjadrenie. Použije sa, ak sú v oblasti spád emisí a vplyv zápachu z priemyselnej výroby uskladnenie súrovy. To 60 metrov nedaleko je priemyselná výroba. Ja to nespochybnem, prečo to pani Tatarkovičová nedala do znaleckého posudku. Neobvinujem, ale neviem prečo. Ak sa v blízkosti administratívnej alebo rekreačnej zóny alebo opitnej zóny nachádzajú rušivo pôsobiace priemyselné zariadenia. No nachádzajú sa. Prečo to nebolo použité? On to použil, ten pán Mičko. Hej. A tým pádom dostal takúto hodnotu. Ja nechcem znižovať ani jedného znalca, ani druhého znalca. Chcel som toto vysporiadanie pozemku, ako my deklarujeme v našom návrhu, dvojsť dať do konca a nech to máme. Hej. Čo budeme robiť o rok, o dva, ako sa bude on brániť? Je to, videli ste znalecký posudok, vlastne ste pozreli, je to jeden zarastený, strašný nespoločný pozemok a je to zrúcanina, ktorú možno, ak ešte dožije tento pán Veďko, možno niekedy opraví alebo prevedie na syna alebo predá. I to sa môže stať. Tento pozemok má ten, že vlastne má číslo domu. A tým pádom, že nie sú pozemky na predaj, stačí urobiť ohlásenie a na tom istom mieste si urobí rodinný dom bez toho, že by potreboval nejaké ďalšie vybavovačky. Trochu sa zamýšľam nad tým, čo hovorí, že tie firmy sú. Tak potom sa mi tak pýta otázka, prečo tie pozemky hore v Pivári, ktoré sú, stoja možno 50 000 na predaj. Ktoré sú tam, alebo domy nehnuteľnosti na Hviezdoslavovej ulici, ktorá je tiež možno 200 metrov, ak určite si dávať znalecký posudok. Akože, tak... Nech sa páči. To už sa povieme o nejakých konšpiračných teóriách, podľa mňa. Ale Peťo, pripomeniem ti, že ty sám si vyzýval aj mňa, aby sme sa zamerali na jednotlivé znalecké posudky v okolí. Neviem, prečo teraz vyťahuješ práve tú Nitraj, však to je najbližšie okolie. Však áno? No však to je to, však to je o to. A tam je cena ďaleko vyššie? A to, že je, Peťo, prepáč. To, že je pozemok zarastený, dneska je zarastený, zajtra nemusí byť zarastený. A ja sa len obávam, aby týmto hlasovaním nedošlo k nejakému precedensu a teraz každý, teraz budeme, my budeme vynakladať prostriedky na znalecké posudky a ešte nás niekto, ďalší kupujúci, bude nútiť, tak počkaj, ten znalecký posudok je inak, dajte vypracovať druhý, tak to už to počne v ňom súhlasiť. Presne to. Presne o tejto problematike hovorím, aby sme robili adresné znalecké posudky na dané nehnuteľnosti, ktoré zohľadnia všetky faktory, ktoré vplývajú na danú nehnuteľnosť. Nie len to, že spravíme vysokú cenu znaleckého posudku, lebo neviem. Čítal si zápis komisie výstavby sa opýtal? Čítal som. V takomto znení sme to mysleli. No, môže sa stať teraz, že príde o mesiac, o dva, o tri ďalší znalecký posudok s takto nízkymi koeficientami a ja sa budem spýtovať, prečo ideme schváľovať taký predaj pozemku, kde opäť sú.
Teraz ideme schvaľovať predaj pozemku, alebo sme schválili s najvyššími cenami a dobre vieme, že keď to dneska potvrdíme, že sa nič neudeje a pán Bitko nepodpíše zmluvu a znova tento problém bude... Nebude prvý ani posledný. Ja tomu verím. Za tej Eliču ja bolo. Je tretí a nakoniec bude, že nám musíme to darovať. Ťažko sa zamyslať do budúcna. Takýchto znaleckých posudkov, prepáč, ešte môže, takýchto znaleckých posudkov bolo X. Nie po každom takomto znaleckom posudku došlo k podpísaniu zmluvy. Však to tie hádam jasné. Aby sme sa my špeciálne zaoberali na tým, čo bude, ak bude pri každej jednej zmluve, tak to neviem si to dobre predstaviť. Ja sa obávam toho, v podstate, ak my v takomto duchu, ako si to predložil, teda, ako ak sa toho chytia a vznikne z toho nejaké, ja si to neviem predstaviť, že teraz ľudia začnú dávať znalecké posudky a dobre, vy ste nám dali taký, dajte nám nižší. To sa mi zdá už také handlovanie. Dovolím si tvrdiť, že hospodárenie s majetkom mesta hovorí jasne a nepamätám si, že by sme my nejak dávali niečo po cenu alebo nie v zmysle hospodárenia s majetkom mesta. Ja nedávam po cenu, ani nedávam nezmyselne. Ja dávam v rámci znaleckého posudku a vyjadil som sa, že tento znalecký posudok sa mi zdá byť adresou. Môže tak ja nemám ďalší, tak dajte spraviť ďalší. Za čo zase peniaze tam dáme? Zanekujeme sa, prosím vás, myslím. Môžem? Dobre. Ja si myslím, že keď niekto niečo predáva, tak si stanoví nejakú cenu. A tú cenu ten kupujúci buď akceptuje, alebo ju neakceptuje. Ja neviem, či sa niečo zmenilo medzičasom. Ja keby som predala byt, tak si poviem, takúto cenu chcem a darmo mi niekto príde so znaleckým posudkom, že ten byt má cenu o polovicu menšiu. Je to logické, bohužiaľ. Že keď si by som si dávala ten znalecký posudok robiť, alebo dokoľvek z vás na opačná strana, takže bude asi nižší. Neviem, hlasí sa aj pani kontrolórka, aj pani prednostka. Tak, ja poviem, ak ste teda aj si všimli, dostali ste stanovisko hlavnej kontrolórky k rozpočtu. Ona tam hovorí ohľadom, teda upozorňuje na výdavky, ktoré budú pre mesto v tom, že je potreba vysporiadať jednotlivé pozemky pod cestami, ktoré nie sú vo vlastníctve mesta. Čiže na jednej strane, keď nejaký takýto pozemok aj riešime alebo ideme vysporiadať, je tam nejaký znalecký posudok, väčšinou je to tiež okolo, myslím aj ten pán, ako sa volal, prikaždý, keď sme riešili aj hore. No, keď sme kupovali pozemok, tak návrh pána Šajgalíka bol 50 eur, potom sme rokovali s ním a išli sme na cenu 33 eur. No. To sme kupovali. Takže na jednej strane my tým občanom, keď vysporiadávame pozemky, akceptujeme tie ceny a na druhej strane chceme predávať mestský pozemok za... Pani kontrolórka. A ja ešte chcem tomu vlastne dodať, že po novele zákona o majetku obcí sme povinní v zásadách hospodárenia, ktoré ste aj dnes schváľovali, ešte nie sú podpísané ako uznesenie, ale podľa zákona sme v zásadách povinni stanoviť okolnosti, za ktorých mestské zastupiteľstvo alebo teda mesto môže znížiť hodnotu prevádzaného majetku oproti všeobecnej hodnote majetku. Čiže treba pozerať vlastne aj na zákonné dôvody, ktoré sme si určili, a teda ktoré nadobudnú účinnosť po podpise uznesenia o schválení zasa. Ďalšie otázky? Keď nie, tak ja dám návrh na hlasovanie tohto návrhu inžiniera Kmeťa a je na vás, kolegov poslancov, ako sa rozhodnete hlasovať. Ja to prečítam, áno. Vy, čo ste dostali materiál, ste ho pozreli, ale tak dám návrh na uznesenie, ktoré je prvé, ktoré hovorí, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie list pána Julisa Beťku, Tehelná ulica Žarnovica zo dňa 6.11. doručený na mestský úrad Žarnovici 8.11. po veci predaja nehnuteľného majetku Žarnovica na Tehelnej ulici Žarnovici, to je bode A a bode B. Znalecký posudok číslo 37 roku 2023 vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty pozemkov uvedené sú parcele, pre účel prevodu pozemkov, ktorý vypracoval inžinier Igor Mičko, učiteľská 3, Banská Šiavnica, znalec na základe ústnej objednávky pána Júza Beťku, Tehelná ulica Žarnovici zo dňa 21.10.23, to je znaleckým posudok, ktorý je všeobecná hodnota pozemkov stanovená vo výške 13,84 eur za meter štvorcový, čo za predmetné parcely spolu o výmere 459 metrov štvorcových činí 6352,56 po zaokrúhlení 6400 eur.
Takže hlasujeme o tomto uznesení. Áno, berieme na vedomie, čítala som, hej. Ale berieme na vedomie. Berieme na vedomie. Na vedomie berieme všetci a nás je tu teraz 11, keď prišiel. Áno. Druhý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia číslo 74 z roku 2023 zo dňa 13.6., ktorým bol schválený prevod predaja pozemku nachádzajúceho sa na Tehelnej ulici v meste Žarnovica, kraj Banskobystrický, popísané sú parcele, výmery, to je spolu o výmere 459 m² v prospech ulica Beďku, osobné údaje z dôvodu legislatívnej zmeny zákona o majetku obcí z neskôrších predpisov, ktorá nadobudla účinnosť 1.11. Uznesenie číslo 74 zo dňa 13.6. sa pôvodný text spôsob prevodu, ako sme mali v tom našom pôvodnom uznesení, nahradza textom takisto spôsob prevodu. Kúpna cena vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účel predaja nehnuteľnosti podľa osobitného predpisu, podľa vyhlášky ministerstva spravodlivosti uvedené sú čísla, parcely. S tým zase je spomenutý teda pán inžinier Ničko, ale končíme tým, že aká je všeobecná hodnota pozemkov stanovená vo výške 13,84 € za meter štvorcový, čo za predmetné parcely spolu o výmere 459 m² činí 6352,56 € po zaokrúhlení 6400 €. Hlasujeme. Takže 9 je proti a 1 je za. 10 je proti. To znamená, že sa vrátime k nášmu uzneseniu, ktoré sme predkladali. Vedúca spraví majetku, čo predkladala. A tam dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Prosím? Dobre, zberie na vedomie tú žiadosť. Toto sme zobrali. Musím sa pozrieť, či je identické. Toto bolo identické. Toto bolo identické, takže nedávala by som hlasovať na novo o tomto uznesení, ale by sme išli na to ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmena kúpnej ceny, ktorá bola schválená uznesením číslo 74 z roku 2023 zo dňa 13.6.2023 za prevod predaj pozemku nachádzajúceho sa na Tehelnej ulici v meste Žarnovica a nie je súlade so záujmami mesta, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Jeden je proti a jeden sú za. 10 za a jeden proti. A tretie uznesenie máme, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia, či to sa nezačne tak, ako je uvedené v texte, ale máme tam z dôvodu legislatívnej zmeny zákona o majetku obcí z neskôrších predpisov, ktorá nadobudla účinnosť 1.11. uznesenie 74 v roku 2023 zo dňa 13.6. za pôvodný text, tam sa menili vlastne tie odstavce. Odstavec 8 sa menil na odstavec 15. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem a ideme, ďakujem pani vedúcej za materiály, ktoré mala v tomto bode 3 a ideme k bodu 4. Investičný zámer, revitalizácia športového areálu základná škola s modernizáciou a vybavením priestorov a teda predkladá projektový manažer Pavel Hudec. Nech sa páči, ideš. Ďakujem pekne. V súvislosti s tým, že Ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja v lete tohto roka vyhlásilo výzvu na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Sme v rámci mesta pripravili projekt, ktorý sme v októbri tohto roka aj odoslali. Keďže tento a aj nasledujúci bod sa venujú tomuto projektu revitalizácia športového areálu a teda potrebujeme na tento projekt zabezpečiť spolufinancovanie, tak vzhľadom k tomu, že spolufinancovanie projektu plánujeme zabezpečiť aj z úverových zdrojov, je potrebné schváliť aj investičný záver v tomto navrhovanom znení. Takže informácie o tom samotnom projekte, o čo sa jedná, takisto aké finančné prostriedky žiadame, respektíve aké potrebujeme, ste dostali v tých materiáloch, ktoré vám boli predložené. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto materiálu.
Ak nie sú otázky, Peťo, hlásiš sa? Nie. Tak ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer revitalizácia športového areálu základná škola s modernizáciou a vybavením priestorov. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem. Bod 5. Máme zabezpečenie spolufinancovania projektu revitalizácia športového areálu základná škola s modernizáciou a vybavením priestorov. Je to súvislosť s bodom 4. Materiál predkladá Pavel Hudec, projektový manažér. Ďakujem. Ako som spomínal pred chvíľočkou, projekt revitalizácia športového areálu základnej školy s modernizáciou a vybavením priestorov bol predložený v októbri tohto roka na ministerstvo investícií s tým, že celkové predpokladané výdavky projektu sú vo výške zhruba 875 000 eur, pričom mestské spolufinancovanie, ktoré teda potrebujeme deklarovať a predložiť o tom, a doklad o tom, že ho schválilo mestské zastupiteľstvo, výška spolufinancovania je 70 046,49 eur. K tomuto bodu uvádzam ešte to, že sú potrebné vlastne dve uznesenia. Jedno uznesenie hovorí o tom, že schvaľujete spolufinancovanie v tejto výške, plus je potrebné ešte aj schváliť zabezpečenie prípadných neoprávnených výdavkov z celého projektu ako takého. K tomuto ešte krátučké vysvetlenie. Táto požiadavka zabezpečenie okrem samotného spolufinancovania aj financovanie prípadných neoprávnených výdavkov vychádza priamo z riadiacej dokumentácie ministerstva, ktoré teda, máte to tam vlastne na strane 3 materiálu predložené, a teda podmienky poskytnutia príspevku v bode 1c hovoria o tom, že je potrebné zabezpečiť aj financovanie prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak kolegovia nemajú otázky, tak ukončujem rozpravu, dávam návrh na prvé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu revitalizácia športového areálu základná škola s modernizáciou a vybavením priestorov. Výzva na predanie žiadosti o nenávratný finančný prostriedok na rekonštrukciu a modernizáciu základných škôl, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom mesta a s platným programom rozvoja mesta v maximálnej výške 70 046,49 eur. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. A druhé uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov projektu revitalizácia športového areálu základná škola s modernizáciou a vybavením priestorov z rozpočtu mesta. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Pod bodom 6 máme aktualizáciu koncepcie rozvoja mesta Žarnovica v oblasti tepelnej energetiky na roky 2023 až 2028. Materiál predkladá Pavel Hudec, projektový manažér. Ďakujem. Aktuálna legislatíva od miest a obcí vyžaduje teda existenciu a schválenie viacerých strategických dokumentov. Jeden z týchto dokumentov je aj predkladaná koncepcia. V podstate tento dokument sme obstarali verejným obstarávaním, respektíve je aktualizácia tohto dokumentu bola obstaraná verejným obstarávaním. Následne prebiehalo zisťovacie konanie na okresnom úrade v Žarnovici. Z tohoto zisťovacieho konania vyplynula nejaká potreba doplnenia dokumentu. Toto bolo doplnené a teda momentálne vám tento dokument predkladáme na schválenie. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto nič. Ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje aktualizáciu koncepcie rozvoja mesta Žarnovica v oblasti tepelnej energetiky na roky 2023 až 2028. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Pod bodom 7 máme
Monitorovanie a hodnotenie naplnenia programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. Takisto prekladá materiál projektový manažer Pavel Hudes. A keď už teda riešime strategické dokumenty mesta, tak jedným z tých, alebo teda tým asi úplne najdôležitejším je program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja. Tento sa schvaľoval v roku 2021 plus koncom roka 2021 bol vlastne doplnený. Vzhľadom k tomu, že materiál, alebo teda strategický dokument je potrebné pravidelne monitorovať a hodnotiť, tak bola vypracovaná monitorovacia správa. Je to prvá správa, obsahuje hodnotenia za roky 2021 aj 2022. Ten návrh tej monitorovacej správy som vypracovával v spolupráci s Univerzitou Matia Bela, ktorá samotný dokument spracovávala. V podstate jedná sa o to, že sme vybrali všetky merateľné ukazovatele, ktoré sme si v dokumente stanovili a priradili sme k ním hodnoty za predmetné roky. S tým, že údaje sme získavali či už od zamestnancov mestského úradu, alebo od firiem v meste, alebo od prijímateľov dotácií. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, ukončenie rozpravu a dáva návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje monitorovaciu správu PHSR mesta Žarnovica na roky 2021-2022. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Pán kolega, ďakujem za materiály. Ďakujem. Bodom číslo 8 máme návrh na zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 12 roku 2023. Materiál predkladá vedúca ekonomického oddelenia inžinierka Svetlana Škodová. Ďakujem. Mám návrh rozpočtového opatrenia, kde vlastne v príjmovej a výdavkovej časti navrhujeme zvýšiť rozpočet o 18 700 eur. 6 600 eur sme získali z uloženia vkladov, 500 000 eur, ktoré sme postupne v období od júla do decembra zavkladovávali v maximálnej možnej výške, ako si nám finančné prostriedky dovolili. Spolu teda sme zarobili za toto obdobie na úrokovej sazbe 6 695 eur a 33 centov. Po výdavkovej časti navrhujeme tieto finančné prostriedky rozdeliť na 1200 eur daň z úrokov a 5400 eur do správy a údržby miestnych komunikácií. Ďalej navrhujeme v rozpočte zvýšiť príjmy a výdavky o 9500 eur, ktoré máme z iných obcí na činnosť a výdavky súvisiace s činnosťou stavebného úradu. Takisto v základnej škole Fraňa Krála prekročia príjmy, ktoré majú na základe nájomných zmluv o 2600 eur, ktoré v plnej výške navrhujeme ponechať základnej škole, aby ich zarozpočtovala do školského klubu detí. Ďakujem pekne. Ďakujem. Dostávam k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky na pani vedúcu, dáva návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 12 roku 2023, tak ako máte priložené aj tabulke. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. A prešli sme plynule k bodu 9, kde máme návrh zmluvy o poskytnutých finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa, žiaka alebo poslucháča na rok 2024. Takisto materiál predkladá vedúca oddelenia ekonomického inžinierka Svetlana Škodová. Pekne. Mestské zastupiteľstvo má povinnosť vziať na vedomie návrh zmluvy a poveriť primátorku Alenu Kazimírovu ako štatutárneho zástupcu mesta Žarnovica na uzatvorenie zmluvy, ktorú je potrebné uzatvoriť s cirkevným zriaďovateľom školy a školského zariadenia, ktoré má sídlo na našom území. Na našom území sa nachádza základná škola Andreja Kmeťa, ktorá má školský klub detí, centrum voľného času a žiaci tejto základnej školy sa stravujú v školskej jedálni Fraňa Krála. Finančné prostriedky dostávame v podielových daniach, ktoré sme povinní v plnej maximálnej výške poskytnúť tomuto cirkevnému zriaďovateľovi. Výdavková časť tejto zmluvy je vlastne premietnutá v programovom rozpočte mesta Žarnovica v časti 8.7, kde sú výdavky na túto školský klub, na tento školský klub detí, školskú jedáľaň a centrum voľného času vo výške 41 580 eur. Ďakujem pekne.
Ja otváram rozpravu k tomuto návrhu. Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo po A berie na vedomie návrh zmluvy o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku na dieťa, žiaka alebo na poslucháča Národe 2024, po B poveruje primátorku Ireku Annu Kazimírovú, aby uzatvorila s prijímateľom Rímskokatolícka cirkev biskupov Banská Bystrica zmluvu o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Pod bodom 10 máme Všeobecné záväzné nariadenie číslo 9 o roku 2023 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Matéa predkladajníka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Dnes predkladáme vám návrh Všeobecne záväzného nariadenia číslo 9 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, ktoré sa na území mesta Žarnovica. Zavádzame týmto teda miestne dane a ukladáme miestny poplatok, tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Všeobecne záväzné nariadenie bolo vlastne vyvesené na vývesnej tabuli 16. novembra. Prebehlo rokovacie alebo pripomienkovacie konanie, kde boli pripomienkované dva body. V jednom bode sme si pripomienkovali v rámci úradu my toto všeobecne záväzné nariadenie, kde sme navrhli zlúčiť jednotlivý odstavec, ktorý mal bod A a B do jedného odstavca, a pán poslanec Vladimír Danko navrhoval zvýšiť komunálny odpad pre právnické osoby z pôvodne navrhovanej výšky 21,6% na 30%. Ďakujem pekne. Ja ešte doplním, že k týmto VZN-kám bolo pracovné rokovanie s poslancami, komisia finančná ho mala, ako boli komunálnemu odpadu, sme boli aj v kultúrnom dome, mali sme stretnutie s občanmi. Otváram rozpravu k tomuto materiálu predloženému. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 9 roku 2023 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Pod bodom číslo 11 máme všeobecné záväzné nariadenie číslo 7 roku 2023 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. A teda predkladá vedúca oddelenia výstavby investícií životného prostredia inžinierka Mariana Donovalová. Nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Predkladané všeobecné záväzné nariadenie o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi sa vydáva z dôvodu zmeny frekvencie vývozu zmesového komunálneho odpadu v komplexnej bytovej výstavbe na 3x za 14 dní a v individuálnej bytovej výstavbe na 1x za 14 dní. V lehote na uplatnenie pripomienok k tomuto návrhu nebola doručená žiadna pripomienka. Po lehote ich bolo doručených 6, ktorými sa Mestský úrad zaoberal, a ich vyhodnotenie v prílohe. Ďakujem. Ďakujem a ja otváram rozpravu tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväzné nariadenie číslo 7 roku 2023 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Dobre. Pod bodom číslo 12 máme návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 8 z roku 2003 o poplatku a na znečisťovanie ovzdušia na území mesta Žarnovica. Takisto materiál predkladá inžinierka Mariana Donovalová. Predkladané všeobecne záväzné nariadenie o poplatku za znečisťovanie ovzdušia sa vydáva z dôvodu schválenia nového zákona, ktorý nadobudne účinnosť od 1. januára 2024. Poplatková povinnosť sa účinnosťou nového zákona nebude týkať tých právnických osôb a fyzických osôb podnikateľov, ktorí vyfúrujú svoje prevádzky zemným plynom. V lehote na uplatnenie pripomienok k tomuto návrhu neboli na mestský úrad doručené žiadne pripomienky, po lehote boli doručené dve, v ktorých vyhodnotenie je prílohe. Ďakujem. Ďakujem a ja otváram rozpravu k tomuto materiálu.
a nie sú otázky od kolegov poslancov. Ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 8 roku 2023 na poplatku za znečistenie ovzdušia na území mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za. A máme tu bod 13.1, kde je odborné stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2024 až 2026. Matia Pekada, Inžika Juka Balková, hlavná kontrolórka, nech sa páči, má slovo. Takže ako tu bolo povedané, v materiáloch, ktoré boli predložené na zastupiteľstvo, ste dostali aj moje stanovisko k návrhu rozpočtu na roky 2024 až 2026. Stanovisko bolo spracované na základe zverejneného návrhu rozpočtu, pričom v čase, keď bolo spracované, neboli ešte ukončené pripomienkové konania všetkým záväzným nariadeniam mesta, teda tieto dňom nie sú dohľadené. V podstate predovšetkým šlo o úpravy týkajúce sa prímovej časti rozpočtu, ktoré boli aj následne premietnuté v jeho výdavkovej časti. Teda som povedala, vychádza z pôvodne zverejnených čísel aj textového vyhodnotenia. V stanovisku bola verovaná zákonnosť predloženého návrhu, jeho metodická správnosť a teda pre východiskami pre jeho tvorbu boli na všeobecne záväzné nariadenia mesta, ktoré ste v predchádzajúcej časti schvaľovali. Zároveň zákonné povinnosti, zároveň boli zohľadnené aj východiska ministerstva financí pre prerozdelenie dane z príjmov pre budúce roky a teda tieto prognózy ministerstiev. Viacročný rozpočet na rok 2024 až 2026 bol spracovaný v súlade s paragrafom 9 odstavec 3 spojený s paragrafom 10 odstavec 3 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Včlenení bežného rozpočtu, kapitálového rozpočtu a finančných operácií. Sú ňom zohľadnené vzťahy k štátu, iným opciám, k majetku, teda v mestách právnickým a fyzickým osobám a podnikateľom, ktorým mesto poskytujú finančné prostriedky. Ďalej vzťahy k zriadení organizáciám, rozpočtovým organizáciám mesta a založenej obchodnej spoločnosti mesta. Pri zostávaní rozpočtu mesta na rok 2024 boli zohľadnené prognózy, ako som povedala, ministerstva financií. Návrh rozpočtu na rok 2024 predpokladal zverejnený teda návrh naplnenie bežných kapitálových príjmov mesta a aj rozpočtových organizácií vo výške 6 538 649 eur. Vývoj bežného kapitálového rozpočtu máte stanovisku bolo zobrazené od roku 2013 až po skutočnostiach až po rok 2022. Rok 2023 je očakávaná skutočnosť naplnenia príjmov a výdavkov a teda rok 2024 je navrhovaná výška rozpočtu. Je tam vyobrazenie aj pre názornosť, ako sa graficky teda vyvíjajú príjmy a výdavky mesta a skutočných naplnenia. Za riziko návrhu rozpočtu teda považujem vývoj ekonomických ukazovateľov, ktoré môžu mať dopad hlavne na teda príjem z výnosu dane z príjmov, teda možné schválené ďalšie reformy, ktoré odoberú samospráve finančné prostriedky z podielových daní. Môžu teda tu nastať aj rizika pri zvyšovaní výdavkov na odpadové hospodárstvo, alebo tu už spomínanou v predchádzajúcich bodoch povinnosťou mesta pri usporiadaní pozemkov pod miestnymi komunikáciami. Nebudem asi hovoriť zbytočne čísla, pretože tie sa trošku zmenili, takže by to bolo zavádzajúce, v podstate to máte v materiáli, ktorý ste iste načítali. Súčasťou teda je okrem bežných kapitálových výdavkov sú súčasťou rozpočtu aj finančné operácie, rovnako ako granty a transfery, ktoré mesto dostáva zo štátneho rozpočtu, hlavne teda zo štátneho rozpočtu na školstvo a prenesený výkon štátnej správy.
Zohľadňujeme sa v rozpočte aj dotácie, ktoré plánuje mesto poskytovať podľa zákona o rozpočtových pravidlách. Ďalej, čo sa týka kapitálových výdavkov, tie boli plánované v celkovej výške 16 000 eur. A na teda vlastne kapitálových príjmov, ktoré boli plánované vo výške 16 000 eur a sú to vlastne na základe schválených uznesení mesta. Rozpočet výdavkov je zostavený ako programový rozpočet, takže je to v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách. A nebudem ani teda hovoriť úplne konkrétne k jednotlivým programom, čo týka bežných výdavkov. V mojej správe sú vypichnuté také tie najdôležitejšie sumy a najdôležitejšie výdavky. Nie je to vlastne kompletná informácia, tak ako je v tej tabuľkovej časti návrhu rozpočtu. Čo sa týka bežných výdavkov rozpočtových organizácií, sú navrhované v celkovej výške 3 345 227 eur a sú teda na podprogram základná škola, materská škola, podprogram základná umelecká škola a zariadenia pre zaujímavé vzdelávanie a školské stravovanie. Kapitálové výdavky sú plánované len na výdavky, ako výdavky mesta. V navrhovanom zverejnenom návrhu rozpočtu boli vo výške 447 764 eur. Ich podrobnejšie vycitovanie máte na strane 14 vlastne uporené podľa niektorých podprogramov výdavkového rozpočtu. Rozpočet finančných operácií, čo sa týka príjmových finančných operácií, tieto vlastne kryjú schodok bežného kapitálového rozpočtu. A čo sa týka výdavkových finančných operácií, tie sú vlastne plánované na splátky istým úverov a vlastne splátky istým úverov ŠFRB. Čo sa týka podnikateľskej činnosti, toto mesto ani v tomto roku a ani v budúcom roku nerozpočtuje a neplánuje na ňu výdavky a príjmy. Čo sa týka výsledku hospodárenia, bežný rozpočet je v návrhu zverejneného rozpočtu na 24 zostavený ako prebytkový, kapitálny rozpočet je zostavený ako schodkový. Výsledkom bežného kapitálového rozpočtu je vlastne schodok vo výške 314 tisíc, ktorý je krytý finančnými operáciami v rovnakej výške. Čiže návrh rozpočtu mesta na rok 24 vrátane finančných operácií je zostavený ako vyrovnaný rozpočet, čo je v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Teda na záver konštatujem, že po preverení náležitosti a obsahu návrhu jadročného rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2024-2026, že je spracovaný v súlade s všeobecne záväznými právnymi predpismi. Návrh rozpočtu je programovým dokumentom, ktorý spĺňa princípy programového rozpočtovania. Mesto do návrhu zapracovalo poznatky a východiska, ktoré boli známe v čase jeho vypracovania, splnilo aj svoju informačnú povinnosť v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Konštatujem, že predpokladný návrh rozpočtu na rok 2024 zabezpečuje financovanie základných funkcií samosprávy a preneseného výkonu štátnej správy za predpokladu dôsledného rešpektovania právnych predpisov a dodržiavania maximálnej hospodárnosti pri vynakladaní rozpočtovaných prostriedkov. Čiže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Otváram tomuto materiálnu rozpravu. Máte kolega nejaké otázky na pani kontrolórku? Nech sa páči. Keď nie, tak končím rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2024 a 2026. Hlasujeme. Všetci sú za. Hlasujem. A ideme k bodu 13.2. Návrh rozpočtu mesta Žarnovica na roky 2024 a 2026. Materiál predkladá vedúca odboru ekonomického inžinierka Svetlana Škodová. Nie. Predkladáme vám návrh rozpočtu na roky 2024 až 2026. Už pani kontrolórka vlastne povedala vo svojom stanovisku k programovému rozpočtu dosť obsiahle informácie.
Ja už len dodám možno, že na nejaké zhrnutie, že rozpočet mesta ako celkový je vo výške 7 047 098 eur v príjmovej aj vo výdavkovej časti. Dostavujeme ho ako vyrovnaný. Len možno pre vašu ilustráciu, z toho mesto hospodári s prostriedkami 3 068 891 eur. Ostatné finančné prostriedky vo výške 3 350 000 eur za okrúhlenie sú poskytnuté školám, materskej škole, základnej škole, základnej umeleckej škole, centru voľného času a spomínanej základnej škole Andrea Kmeťa ako cirkevnému zriadovateľovi, ktorý sídli na našom území. Finančná situácia mesta nám nedovoluje vzhľadom na prognózu podielovej dane, legislatívne zmeny a všetky povinnosti, ktoré máme ako mesta a obce zabezpečiť, pokryť všetky predložené požiadavky bez toho, aby nebol ohrozený základný chod mesta. Mesto účtuje na základe cash flow, to znamená podľa aktuálneho a momentálneho stavu na bankovom účte. Výdavky na energie, mzdy sú už v roku 2023 výrazne vyššie, ako boli v roku 2022, a budú ešte pravdepodobne vyššie aj v roku 2024, vrátanie výdavkov týchto škôl a školských zariadení, ktoré pod nás patria. Výhľad transferu dane z príjmov fyzických osôb pre samosprávy na rok 2024 a jeho výška by mala byť podľa odhadov Rady pre rozpočtovú zodpovednosť v roku 2024 len okolo 3,45 miliardy eur, pričom v roku 2023 je výhľad na celý rok 3,55 miliardy eur, čiže o 100 miliónov je v roku 2023 viac, ako očakávame v roku 2024. Nevieme, či štát je teda pripravený samosprávam pomôcť aj v roku 2024 nejakým účelovým transferom, ale celkový transfer daní klesne medzi rokmi 2024 a 2023 o 2% podľa prognózy dát bez pátosu. Okrem týchto štátnych zásahov dochádza aj k prirodzenému rastu alebo k poklesu počtu obyvateľov, respektíve k inému vývoju iných ukazovateľov, ako je počet detí v základnej škole, materskej škole, v školských zariadeniach, čo významným spôsobom ovplyvňuje nárok mesta na nárok podielu dane z príjmov fyzických osôb. Tento nepriaznivý vývoj nám vyvoláva dodatočný tlak na výdavky. Zatiaľ nie je jasné výška ani rozsah výdavkov na energie a aj preto ohľadom roku 2024, aj keď už máme pocit, že tie energie sú zastropované, je tu určitá neistota v čase, keď sme pripravovali rozpočet mesta a vrátane našich rozpočtových organizácií. Dovolím si povedať, že všetci s kolegami z Mestského úradu, s pani primátorkou, pani Prednoskou sme rozpočet zostavili ako najlepšie a najkvalitnejšie sme vedeli, takisto aj so všetkými údajmi, s ktorými sme disponovali. Návrh bol zverejnený na pripomienkovanie 21. novembra. Vyhodnotenie pripomienok je v prílohe a na Mestský úrad vlastne bolo doručené 5 pripomienok. Takisto bol návrh programového rozpočtu prerokovaný na Komisii financií a správy majetku, ktorá odporúča uvedený dokument prijať. Ďakujem pekne. Ja len doplním, že ako ste teraz práve počuli, že naozaj skoro pol rozpočtu, a teda naozaj pol rozpočtu ide školským zariadeniam a nám ostane 3 milióny na po celého mesta kompetencií, ktoré sú v zmysle zákona o obecnom zriadení. Tam sú áno, samozrejme aj tie investičné akcie, ktoré sme robili. Ja som to počítala, bude odpočet v Žarnovickom občasníku do každej domácnosti, kde zhruba tie také tie najdôležitejšie sa napočilo okolo 250 tisíc, na to všetko teda, aká bola finančná situácia. Tak uvidíme, ako nám štát pomôže. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia, otázky na vedúcu alebo na nás. Ešte podotknem, že k tomuto materiálu, k návrhu rozpočtu bolo samostatné pracovné rokovanie, kde teda každý poslanec mohol prísť, mohli sme si to vydiskutovať, čo teda nebolo jasné, takže som rada, že väčšina bola a sme došli teda k tomuto materiálu, ktorý dneska predkladáme. Ak nie sú otázky, tak ja končím rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde prvé uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočet mesta Žarnovica na rok 2024 vrátane programov a podprogramov členení podľa prílohy, tak ako je uvedené v texte príloha číslo 1 a príloha číslo 2. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Pri prvom uznesení
A pri druhom uznesení máme návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočet mesta Žarnovica na roky 2024-2025, vrátane programov a podprogramov členení podľa prílohy číslo 1 a číslo 2, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Dobre, ďakujem pekne a prešli sme k plynulej bodu 14 programu a je to schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami rozpočtu mesta Žarnovica v roku 2024. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca, nech sa páči. Ďakujem pekne. V prvom a druhom štvrť roku 2024 môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami mestského úradu. Podielové dane zo štátneho rozpočtu sú splatné vždy 20. dňa v mesiaci. Podielové dane nám chodia približne vo výške 208 až 215 tisíc eur. Len na ilustráciu, keď odošleme všetkým školským zariadeniam 115 tisíc eur, podielové dane zostane nám na prevádzku úradu 85 tisíc eur, čo je nepostačujúce. Je potrebné preklenúť toto obdobie, kým dôjde k úsporám a k nabehnutiu daní z nehnuteľnosti komunálneho odpadu a ostatných poplatkov, tak je potrebné na toto obdobie použiť finančné prostriedky z predchádzajúcich rokov. Z tohto dôvodu vám predkladáme vlastne na schválenie možnosť použiť ostatku finančných prostriedkov z minulých rokov v prvom a druhom štvrť roku. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Keď nič, tak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku finančných prostriedkov z minulých rokov v prvom a druhom štvrťroku 2024 do výšky 250 tisíc eur, ktoré budú použité na vyrovnanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami bežného rozpočtu. Hlasujeme. Všetci sú za. Pod bodom 15 máme koncepciu rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 až 2030. Materiál predkladá magistra Michaela Vlčková, vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu. Nech sa páči. Mesto Žarnovica spracovalo strategický dokument pod názvom Koncepcia rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 až 2030. Účelom koncepcie a hlavných koncepčných cieľov dokumentu je dosiahnutie koordinovaného postupu pri rozvoji športu s ponukou pre všetky vekové kategórie obyvateľov a efektívne financovanie športových činností. Prípravu predmetnej koncepcie zastrešil Mestský úrad a na jej spracovanie bola vytvorená koordinačná skupina. V tvorbe dokumentu prispeli poskytnutím vstupných údajov, účasťou na pracovných stretnutiach a návrhom riešení, ako aj pripomienkovaním dokumentu zástupcovia niektorých športových klubov, základných, materskej a strednej školy pôsobiacich na území mesta Žarnovica. Pracovná skupina, ktorá vytvorila túto koncepciu, sa zúčastňuje aj na jej implementácii, monitorovaní a vyhodnotení. Koncepcia športu bola prerokovaná a pripomienkovaná Komisiou kultúry, mládeže a športu mestského zastupiteľstva v Žarnovici, ktoré zasadnutie sa uskutočnilo 21. novembra 2023. Ďakujem. Ja doplním, že aj k tomuto materiálu bolo niekoľko pracovných sedení jednotlivých zástupcov športových klubov, občianskych združení, verejnosti, takže otváram rozpravu k tomuto materiálu, kolega poslanci. Ak nie sú žiadne otázky na pani vedúcu, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje koncepciu rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 a 2030. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Bodom 16. Máme akčný plán rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 až 2026. Takisto materiál predkladá magistra Michaela Vlčková, vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu. Akčný plán rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 a 2026 priamo nadväzuje na koncepciu rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 až 2030. Akčný plán určuje konkrétne úlohy potrebné na dosiahnutie stanovených cieľov, termín plnenia, zodpovedné subjekty a zdroje financovania. Akčný plán je navrhovaný na obdobie 3 rokov pracovnou skupinou a schvaľovať ho bude Mestské zastupiteľstvo. O plnení akčných plánov bude Mestský úrad informovať Mestské zastupiteľstvo. Vyhodnocovať sa bude na základe ukazovateľov, ktoré sú stanovené v strategickej časti koncepcie a ktorých merateľná hodnota sa bude dopĺňať na najbližšom stretnutí pracovnej skupiny a Komisie kultúry, mládeže a športu.
Aj akčný plán bol prerokovaný Komisiou kultúry, mládeže a športu Mestského zastupiteľstva v Žarnovici, ktoré zasadnutie sa uskutočnilo 21. novembra 2023. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. A nikto nič nemá, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje akčný plán rozvoja športu mesta Žarnovica na roky 2024 a 2026. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Pod bodom 17 máme návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta Žarnovica na prvý pol rok 2024. Matéria predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolorka. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám každý pol rok na nasledujúce obdobie plán svojej kontrolnej činnosti. Na pracovnom stretnutí sme si prešli tento plán, zverejnený bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení. K dnešnému dňu mi neprišla žiadna pripomienka k tomuto návrhu kontrolnej činnosti a preto som ho predkladala tak, ako bol zverejnený zákonom stanoveným spôsobom. Čo sa týka jeho náplne, mám vzájomu tú kontrolu vykazovania dlhu mesta, ďalej kontrolu sťažnosti, kontrolu prevodov nehnuteľného majetku, kontrolu plnenia uznesení za rok 2023, kontrolu poskytovania dotácií v roku 2023, zároveň kontrolu hospodárenia a teraz verejnými prostriedkami v rozpočtových organizáciách. Ďalej budem spracovať odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu a správu kontrolnej činnosti za rok 2023 a plniť ďalšie úlohy, ktoré vyplývajú z zákona o obecnom zriadení alebo zo všeobecných záväzných právnych predpisov špeciálnych. Takže to máte nejakú otázku? Ďakujem. Kolegovia, nejaké otázky sú na pani kontrolórku, nejaké vysvetlenie k tomu návrhu plánu kontrolnej činnosti? Keď neukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica na prvý pol rok 2024, ktorý tvorí prílohu tohto uznesenia. Hlasujeme. Ďakujem, všetci za. A ďalší bod, ktorý predkladá pani kontrolórka, je správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledku kontroly. Nech sa páči. Takže po skončení kontroly predkladá mestskému zastupiteľstvu správu, ktorej predmetom kontroly bolo dodržanie a vypracovanie vybraných povinností mesta vyplývajúcich zo zákona o odpadoch. Kontrolovaným subjektom bolo mesto Žarnovica. V kontrole teda boli zhodnotené legislatívne základy pre výkon tejto kontroly, teda správe. Čo sa týka nakladania s odpadom, mesto Žarnovica zabezpečuje nakladanie s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom prostredníctvom svojej obchodnej spoločnosti. Má na tento účel uzatvorenú zmluvu z roku 2018. Kontrolou teda bolo zistené, že uvedená zmluva neobsahuje špecifikáciu odpadov s uvedeným katalogovým číslom odpadu. Zmluva neobsahuje údaje o dohodnutej cene a dohodnutá cena za služby v čase teda odkazuje na cenník, ktorý teda nebol v čase podpisu zmluvy prílohu tejto zmluvy a tento, ako viem, tak cenník vychádza, je to cenník služieb mestského podniku služieb, ktorý sa každoročne vlastne doplňa a mení. Takto koncipovaná zmluva teda môže nejakými chýbajúcimi dojednanými môže vytvárať nejaké rizika neprehľadnosti financovania. Preto som v svojej správe odporúčala mestu uzatvoriť novú zmluvu so zbernou spoločnosťou v súlade so zákonom odpadok a so všetkými súvisiacimi všetci záväznými predpismi. Pri uzatváraní novej zmluvy uviesť všetky náležitosti zmluvy, vrátane cenového dojednania a zmluvne rozlíšiť práva a povinnosti účastníkov zmluvy pri nakladaní s komunálnym odpadom, drobným stavebným odpadom a triedený zber s dodržaním povinných náležitostí jednotlivých zmluv podľa súvisiaceho predpisu.
Ďalej, čo sa týka triedeného zberu, má mesto uzatvorenú zmluvu s organizáciou zodpovednosti výrobcov. K tejto zmluve bol teda dodatok a tento dodatok neobsahoval zadefinovanie zmluvných strán, čiže toto je takisto určitým formálnym nedostatkom. Kontrolou bolo ďalej zistené, overený výpočet percenta vytriedenia komunálneho odpadu z údajov uvedených v ročných výkazoch o komunálnom odpade za rok 2021 a 2022 a podkladov za rok 2022, ktorými sú vážne listy potvrdenia o prevzatí odpadu. Prehľady máte vlastne o vytriedenosti v kilogramoch za jednotlivé roky v správe. Pri zbere triedených zložiek odpadu zberovou spoločnosťou je možné mestom kontrolovať množstva triedeného odpadu len na základe nahlásených množstiev objemu odpadu zberovou spoločnosťou, čiže nie je tam iný možný kontrolný mechanizmus. Pokles triedenia bol v roku 2022 spôsobený aj novou povinnosťou zálohovať jednotlivé obaly na nápoje a povinnosťou zberových spoločností oznamovať výkupkovou obciam, ktorých mal odovzdávajúci trvalý pobyt. Ďalej som sa zaoberala zneškodným a neuloženým odpadom na skládkach a teda jednotlivých komodít. Čo sa týka výdavkov na nakladanie s odpadmi, výdavky sú programované v rozpočte pod programy 4.1 zber za zneškodňovanie odpadu. Výdavky boli v roku 2022 čiastočne kryté príjmami z poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady vo výške 206 830,95 eur a príjmom z recyklačného fondu za prídenia komunálneho odpadu vo výške 9940,97 eur a kuchynského odpadu vo výške 5042,39 eur. Financovanie na čiarku rozpočtu obce bolo v roku 2022 vo výške 117 462,64 eur, čo nie je v súlade so zákonom, teda s ustanovením zákona o odpadoch. Navyše je tento nedostatok už aj zohľadňovaný pri rozpočtovaní na následujúce roky, ako je to aj v tomto rozpočtu, ktorý sme schvaľovali. Zaoberala som sa ďalej akým spôsobom je teda vykonávaný zber drobného stavebného odpadu, v tejto časti boli zistené nedostatky rovnako ako pri objemom odpade a kuchynskom odpade. Pri kontrole bolo zistené, že v programovom rozpočte v podprograme 4.1 o funkčnej klasifikácii 5.1.0 boli vykazované aj výdavky na nakladanie s odpadovými vodami, teda nesprávne použitá funkčná klasifikácia. A ďalej boli ďalej tu boli vlastne zahrnuté výdavky na spevnenú plochu pod garážou a jej pri tenisovom kurte. Ďalej sú v tejto časti rozpočtované ešte výdavky na čistenie mesta, ktoré vychádzajú zo zmluvy 70 z roku 2008. Sú to výdavky na čistenie verejných priestranstiev. Vzhľadom na to, že už aj v predchádzajúcich obdobiach som sa zaoberala touto zmluvou a môjim odporúčaním už aj v minulom období bolo, aby táto už pomerne aj stará zmluva bola prehodnotená. Je to teda zmluva s mestským podnikom služieb. Ďalej som sa zaoberala v kontrole povinnosťami obce v oblasti zverejňovania informácií o odpadoch, tu rovnako, čo sa týka informačných povinností, boli splnené povinnosti mesta. Zaoberala som sa aj výkonom základnej finančnej kontroly pri jednotlivých úkonoch nakladania s odpadom a vynakladania finančných prostriedkov, tu však opakovane musím konštatovať neaktuálnosť vnútornej smernice o finančnej kontrole. Na základe týchto ďalších nedostatkov som odporúčala mestu nahradiť zmluvu číslo 70 z roku 2008 o zabezpečení úkupy mesta
účinnej od 1.8.2008 zmenili dodatkov 1 a 2 novým zmluvným dojednaním služieb. Ďalej, motivovať občanov k vyššiemu triedeniu, vykazovať v triede príčnej klasifikácie, vykazovať ho teda v súlade s príslušným predpisom a aktualizovať vnútornú smernicu o finančnej kontrole. Na záver, navrhnuté odporúčania si kontrolovaný osvojil a pretransformoval tieto odporúčania do opatrení. Navyše, teda bolo celkom prijatých 8 opatrení a odstránenie nezisteného porušenia ustanovenia paragrafu 80, odstavec 10 a 12 zákona o odpadoch bolo prijaté opatrenie, ktorým sa kontrolné zaviazal spracovať a predložiť do schvaľovacieho procesu návrh zmeny systému odpadového hospodárstva a návrh stanovenia príspevku tak, aby boli dodržané zákonné ustanovenie. Čo toľko z mojej kontroly. Ďakujem pekne za rozsiahle pekné vysvetlenie. A otváram rozpráva k tomuto materiálu. Ešte doplňujúce otázky na kontrolórku. Keď nie, tak ďakujem a ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správované kontrolórky mesta o výsledku kontroly dodržiavania vybraných povinností mesta vyplývajúcich z príslušného zákona o odpadoch a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení zložitých predpisov súvisiacich všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne a ideme k bodu 19. Návrh plánu rokovania mestského zastupiteľstva roku 2024. Hatia prekladá prednostka mestského úradu magistra Monika Sladečková. Takže toto uznesenie tiež budete brať na vedomie. Je to taký predbežný plán zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici na rok 2024. Naplánovaný je predbežne na 21. február 2024, 24. apríl, 19. jún, 18. september, 23. október a 11. december. Rokovacím dňom navrhujeme aj pre rok 2024 stredu. No a každopádne je to len predbežný plán, čiže ak by sa niečo zmenilo, tak dáme vám vedieť dopredu. Ďakujem. Nejaké otázky k tomuto materiálu? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie plán zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici na 2024, tak ako je máte uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci za. Ďakujem pekne. A máme bod 20. Oprava uznesenia mestského zastupiteľstva za 5.5.2023. Materiál predkladá pani prednostka mestského úradu. Takže toto je oprava uznesenia, ktoré ste schválili na poslednom zastupiteľstve dňa 25.10.2023. Preklep bol u Adama Sitára v dátume jeho narodenia, takže je to v podstate len oprava jeho dátumu. Dobre. Takže dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo menuje Adama Sitára už s opraveným dátumom narodenia v Žarnovici za veliteľa dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem, časy sú za. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje za veliteľov zásahu členov dobrovoľnického zboru mesta Žarnovica Adama Sitára, Lubomíra Tomku, Miroslava Kleča, tie sú tam tie osobné údaje. Hlasujeme. Ďakujem, že ste sú za. A posledné uznesenie je, mestské zastupiteľstvo ustanovuje Adama Sitára, pritom Žarnovici za preventívára požiarnej ochrany mesta. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. A my sme prišli plynule až k bodu 21 programu, takže otváram bod rôzne. Nech sa páči, kolegovia, bod rôzne. Peťo. Bavili sme sa o tom na pracovných stretnutiach poslancov, že by sa mala začať nejako slušne a riadne riešiť parkovacia a dopravná situácia na sídlisku mesta Žarnovica. Okolí má viacerie občania, že bolo by vhodné, keby sa niečo v roku 2024 vymyslelo a začalo aplikovať v ďalšom období. Veľký problém zaparkovať
pred vlastnými bytovkami a tak ďalej a tak ďalej. Všetci to poznáme, začalo sa, hovorilo sa. Preto to vám dávam tak do debaty, aby sme to nezabudli a skúsili nejaké riešenie, či s niekým, či s nejakou vysokou školou, spraviť to ako diplomovú prácu, či vlastným nápadom, či ja neviem s čím. A ja neviem, vôbec neviem, ako to vyriešiť, vôbec neviem, ako to vyriešiť. Ale seriózne vážne ma poprosili a boli to hlavne obyvateľia z bytovky pani Budinskej, tá situácia tam v okolí je najhoršia. Áno, je to jasné, preto vlastne už kolega zástupca monitoroval parkoviská, máme túto správu. Musíme si dať priority, teraz riešime odpady, pak nie je to jednoduchá záležitosť. Odpady musíme nastaviť, takisto chceme zmeniť spôsob. Áno, a priebežne ideme aj s parkovacou politikou. Hovorili sme, že by sme teda potom tej analýze možno spoplatnili parkovacie miesta, ktoré sú na námestí, pri kabinou, pri zdravotnom stredisku. A takisto samozrejme to musí byť nejaká odborná spôsobilá osoba, ktorá nám poradí a má iný pohľad na naše mesto, ako my, ktorí tu žijeme, možno to tak nevidíme, ako cudzie osoby odborné spôsobilé, ale určite sa tomu budeme venovať. Zabudol som ešte, že oni vedia o tom, že sa budovali nejaké parkoviská, ďakujú za to, keby sa ešte vybudovali nejaké, tak by ešte dvakrát poďakovali. Aby mohli zaparkovať pri pichu domov, ale kde? Keby sme už mali priestor na to a plac hlavne na to. My musíme hlavne nastaviť systém auta na podnikanie, živnostníci napríklad, a takže to je téma veľmi zložitá a určite to nevyriešime, bude rôznom na zastupiteľstve, ale pripomienka správna. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky alebo taká diskusia? Keď nie, tak ja by som si dovolila len tak krátko si informovať, že naša samospráva obdržala ocenenie A+, veľmi zodpovedný obstarávateľ za rok 2022. Toto ocenenie nám udelila spoločnosť Provise, akciová spoločnosť Transparex so sídlom v Prešove. Portál Transparex je špecializovaný informačný systém pre analýzu dát oblasti verejného obstarávania. Z hodnotenia vyplynulo, že verejné obstarávanie v našom meste sa realizovali profesionálne, s dôrazom na vysokú hospodárnosť a zabezpečenie čestnej hospodárskej súťaže. Zákazky realizujeme výrazne rýchlejšie, ako je celkový priemer a vyhrávajú ich transparentní a spoľahliví dodávatelia. Na Slovensku je registrovaných celkovo 11 819 verejných obstarávateľov. Ocenenie bolo udelené len 236 najlepším verejným obstarávateľom z čiastky zo 4440 hodnotených subjektov. Hodnotilo sa viacero ukazovateľov, napríklad hodnotenie hospodárskej súťaže, počet predložených ponúk, priemerné úspory, priemerná dĺžka procesu verejného obstarávania, spoľahlivosť, pochybenia v procese verejného obstarávania, koncentrácia dodávateľov, komplexné hodnotenie našej samosprávy, ako aj ďalších verejných obstarávateľov je na www.transparex.sk. No, ďalšia informácia, že dnes sme elektronicky podali žiadosť na Envirofond na budovu hasičskej zbrojnice, termín bol do 11.12. na projekt zvyšovanie energetickej účinnosti existujúcich verejných budov, je to vlastne projekt pre rok 2024. Rozpočet je 201 tisíc, v tomto je vlastne aj dokumentácia, aj rekonštrukcia, z toho spolufinancovanie je 5%. Takže uvidíme, či budeme úspešní. Ja by som z mojej pozície a za mojich kolegov chcela všetkých pozvať na Mikuláša vianočné trhy, ktoré sa budú konať tento raz v piatok na spoločnej akcii 8.12. v parku pri kostole a v okolí začínajú od 12. No a keďže sa blíži koniec roka, tak všetkých pozývam na oslavu po Silvestri, teda na príchod nového roka 2024 v pondelok 1.1.2024 od 17. hodine v parku pri kostole pri vianočnom stromčeku. Tú výnimočnú chvíľu príchodu nového roka oslavíme prskavkami, nie ohňostrojom, primátorským punčom a čajom. Prskavky budú k dispozícii a samozrejme si môžete doniesť aj z domu vlastné. No a skvelú náladu bude dotvárať hudobná skupina Forte Sorte. Ak nikto už nič nemáte, ja by som ukončila vlastne také moje poďakovanie všetkým zamestnancom, vám kolegom poslancom za prácu vykonanú pre nás všetky, pre naše mesto a všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na rozvoji nášho mesta. Bol to taký náročný, hektický rok, pretože tá byrokracia čím ďalej stúpa a to, čo sa jednoduchšie niekedy robilo, tak teraz sa to robí šiestými podpismi a jednoducho s jednou malou vecou musíme mať kopu dokumentov, aby sme to ťahli do úspešného konca. No a zároveň vám všetkým želám pokojné, požehnané sviatky v kruhu svojej rodiny, najbližších, pokoj, pohodu, pokoru a správnych ľudí okolo seba. Ďakujem pekne. Mm.
Veliteľovia, alebo teda vedúcemu z polície, sme odstránili niekoľko aut. Na našom parkovisku naozaj to bolo tiež zase veľmi rýchle, veľmi promptné. Do týždňa sú vlastne vybavené tie naše požiadavky, takže veľká vďaka, ďakujem za spoluprácu. Za občanov. Lebo malo tedy poďakovanie, skôr príde tá opačná reakcia. Ďalšie ešte do diskusie rôzne, som tady rýchlo chcela ukončiť. Tak ukončujem bod rôzne rozprávu a otváram bod interpelácia poslancov. Ak nikto nič nemá, tak máme záver. Ďakujem pekne ešte raz. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.